Ahoj, som Patrik Sojčák, som študentom Vysokej školy technickej v Brne. Aktuálne som v bakalárskom ročníku a taktiež pracujem v CTP ako stažista. Mal som nejaké povedomie o CTP skrz to, že som videl budovy s nápismi CTP, ale až čo to je a čo vlastne firma robí, som sa dozvedel skrz Fast Job Days a na fakulte stavebnej. Je veľký rozdiel medzi tou školou a praxou, kde človek neprichádza do kontaktu iba s tou teóriou, ale už to aj vidí a vlastne nie vždycky všetko sa robí tak, ako sa v škole učí, takže človek sa musí stále napredovať a predsa len tá prax je troška dopredu oproti tej škole. Máme oddelenie energetiky, kde vlastne skoro všetky parky aktuálne už sú na soláre a snažia sa akože tú zelenou vlnou ísť, hodnotenia BREEAM, čo je tiež také, čo možno všetci nevedia, čo to je. Takže niekedy musím sa doučiť niečo nie do školy, ale do roboty, aby som vlastne vedel nové technológie, použitia materiálov a tak sa mi to páči a hlavne ide o to, že tí klienti podľa toho, aké majú nároky, tak CTP s nimi vie spolupracovať a dopriať im to, čo si oni zaželajú. Dá sa to zvládnuť, treba mať dobrých kamarátov, ktorí mi dajú všetko, čo potrebujem v rámci prednášok. Je to dobrá skúsenosť a človek sa môže nájsť, či teda pôjde viac do tej realizácie, alebo pôjde do tej projekcie. Človek musí byť taký otvorený týmto možnostiam, to sa nebojí výzvy. Nemám problém dať tú robotu nad ostatné, lebo niekedy toho je veľa. Jednoznačne je komunikovať s tými ľuďmi a nebáť sa. Ďakujem CTP za možnosť stáže a spolupráce